Po dlhšej dobe sme tu aj s našimi kopačkami, keďže futbal takmer v celom svete sa nehrá, tak samozrejme nehral sa ani v Podbrezovej. Ja teda v štúdiu dnes vítam Ivana Trajtela, ktorý je riaditeľom FK, ale aj EŠK Železiarne Podbrezová, takže vítajte u mňa v štúdiu. Ďakujem. Dobrý deň prajem. No a v podstate vy ste ten človek taký, dá sa povedať na slovo, vzatý, čo sa týka tej situácie, aká momentálne je. Všetci sledujeme, aká je vo svete, čo sa deje vo futbale, či už v najvyššej súťaži. No a mňa by určite zaujímalo, že ako to je momentálne, aký je stav. V Podbrezovej predpokladám, že tie škrty, ktoré sa robia všade, tak nejaké tie sa robili aj v Podbrezovej a myslím si, že práve tieto ekonomické veci máte na starosti vy, takže tak skúsme to tak v globále, aká je situácia momentálne vo futbalovom klube? Tak ako v celom svete, v podstate táto kríza začala u nás sa prejavovať v týždni od toho 9. do toho 13. v piatok, kedy sme v podstate odstavili už aj tréningový proces a tímu. V priebehu týždňa sme postupne odstavovali jednotlivé mládežnícke týmy, jednotlivé športoviská. No a ten piatok prišla definitíva, kedy sme stopli vlastne celý šport v Podbrezovej. Postupne sa prechádzalo na nejaké individuálne tréningy. Samozrejme, skončila škola, ako na celom Slovensku, tak aj naša Podbrezovská, kde sú deti alebo naši hráči ubytovaní. Takže deti sa porozchádzali domov, no a ten tréningový proces odvtedy funguje na báze individuálnych tréningov, čiže jednotliví tréneri komunikujú individuálne s jednotlivými deťmi jednotlivých kategórií, s tým, že nejak podobne fungujú aj muži. Čo sa týka tej sezóny, tak v podstate sezóna nám začala, zimná príprava prebehla tak, ako sme si naplánovali, všetky sústredenia jednotlivých kategórií, začal sa tréningový proces, začali sa súťaže. No Ačko odohralo jeden zápas, ktorý sme doma vyhrali a tým pádom sa skončilo. Tak ako celý svet, celá Európa, celé Slovensko, sme v neistote a nevieme, čo ďalej. Isté je akurát, že všetky súťaže sú zrušené. Pozastávaná je akurát Fortuna Liga a druhá liga, čiže tam sa čaká. A nevieme, či to bude týždeň, mesiac, rok, nikto nevie. Čiže čaká sa a sme pripravení sa prispôsobiť okamžitej zmene, okamžitému štartu alebo reštartu. Ťažko povedať dneska z mojej pozície, že čo ďalej. Samozrejme, by som prešiel aj na to EŠK, kde tá situácia je trošku iná, pretože máme dva oddiely, biatlonový, bežeckého lyžovania a zjazdové lyžovanie. Čiže oni, dá sa povedať, že keď aj skrátená sezóna, ale tá sezóna prebehla, čo sa týka zimných športov. No a v podstate tréningový proces individuálny nejaký začal, ale tiež čo ďalej nevieme. Ďalší šport u nás sú kolky, kde tiež v tom týždni, vlastne do toho 13. apríla ešte fungovali tréningy. Pozastavili sme aj činnosť v našej kolkárni. Nejaké zápasy, čo boli zo sezóny odohraté, sú odohraté. A zatiaľ stojíme, nevieme, či sezóna bude pokračovať, či sa bude reštartovať, či sa jednotlivé zápasy Slovenskej ligy, Interligy budú hrať a tak ďalej. Takže tam je to tiež také veľký otáznik. No a čo sa týka ešte cyklistov, tak cyklisti absolvovali jedno sústredenie v Chorvátsku. Tá zimná príprava prebehla. Samozrejme, sezóna absolútne nezačala, čiže žiadne preteky. Cyklisti jediní, hej, aj keď nie v takých skupinách ako pred touto krízou,
ale môžu trénovať individuálne, čiže tam nejak ten tréningový proces pokračuje, ale tiež sa nevie, na aké preteky sa pripravovať, čo bude ďalej. Takže je to veľmi zložitá situácia ako v ekonomike na Slovensku, tak aj v tom športe, ako v ostatných kluboch, tak aj u nás. Vieme sa rozprávať možno aj o takých konkrétnych číslach. V podstate videli ste, že ako niektoré Fortuna ligové kluby napríklad na to zareagovali. MŠK Žilina dala klub do likvidácie, rozviazala zmluvu s nejakými 15-17 hráčmi. Napríklad to, čo som teda ja aspoň zisťoval v regióne, v ktorom pôsobím v rámci stredného Slovenska, Ružomberčania sa dohodli plošne celý klub na 40% znížení platov, napríklad v Pohroní, tam zatiaľ sa to snažili udržať na tých 100%, ale samozrejme bojujú ako môžu. Ako je to v Podbrezovej, čo sa týka možno zamestnancov, čo sa týka hráčov, vedenia? Je to riešené plošne, alebo ste to riešili nejakým spôsobom individuálne? No, zasa v podstate tento problém je dosť veľká neznáma. My ako obe spoločnosti spolu máme 4 typy zamestnancov. Hej, sú to kmeňoví zamestnanci, ktorí sú normálne v našom stave. Potom sú zamestnanci, vlastne profesionálni športovci, ktorí sa živia športom, ktorí majú s nami urobené zmluvy. Potom sú samostatne zárobkové činné osoby, vlastne na báze živnosti. To sú viac menej všetci tréneri. No samozrejme potom niektorí mládežnícki tréneri a vedúci družstiev a tak ďalej, alebo nejaké obslužné pozície, tak sú dohodári. Čiže toto všetko sme museli operatívne začať riešiť už v tom mesiaci, keď to vzniklo, čiže v marci. Vzhľadom na to, že tí naši zamestnanci majú určité nároky na dovolenky, kmeňoví zamestnanci mali ešte nejakých pár dní staré dovolenky, a takto obdobie sme sa snažili preklenúť bez nejakej újmy na platoch, na odmeňovaní. A vlastne apríl, čo sa týka kmeňových zamestnancov a futbalistov, profesionálnych športovcov, vzhľadom na to, že v podstate pol mesiaca sa odtrénoval a druhá polovica sa trénovalo individuálne, tak sme vyplácali v plnej sume. Trošku sme znížili SZČO a dohodárov, vzhľadom na to, že ten druhá polovica mesiaca v podstate už sa boli doma, aj keď niektorí pripravovali tie individuálne plány a tak ďalej. Takže ten marec máme za sebou. Čo sa týka apríla, máme pripravené dodatky k dohodám na určité poznižovanie platov. Namysleli sme pre našich kmeňových zamestnancov, samozrejme, vždy je čo robiť. Hej, okolo tých zariadení treba udržiavať zariadenia, aj keď sa futbal nehrá, ale tráva rastie. Čiže udržiavanie trávnikov, samozrejme bežné údržby jednotlivých štadiónov, ktoré máme v prenajme a ktoré spravujeme, tak keď nebol na to čas počas normálnej sezóny, tak teraz na to čas je. Je to za málo peňazí kúpiť za pár euro nejakých pár materiálov, primálek a tak ďalej. A snažíme sa postupne pozveľaďovať tieto zariadenia. Samozrejme, treba vyčerpať staré dovolenky, alikvotné čiastky dovolenky. A potom, ak, tak máme pripravenú dohodu aj s odborovým zväzom na 60%. Takisto, ako som začal hovoriť, máme popripravované, už niektoré sú aj popodpisované zmeny, dodatky k zmluvám, či už s hráčmi alebo trénermi. Čo sa týka znižovania platov, zhruba na tých 60% od apríla. Čiže máme na to celý mesiac čas toto doriešiť. Preto hovorím, že máme na to čas, nepúšťali sme to ešte ďalej, pretože za mesiac apríl budeme robiť výplaty v máji. A tak ako celá
celý ten trh a celé to slovenské je v takej neistote. Nevieme, nikto nevie, že ako to bude. Sice vláda niečo slúbi, povie A, ale nepovie B. Čiže my vieme, že nejaké možnosti pomoci zo štátu budú. Nie len čo sa týka ekonomických firiem, výrobných firiem, všelijakých obchodov, prevádzkární, ale bude sa to týkať aj športu. Ale nikto nevie, že či tieto, v akej výške sa už hovorí, ale nikto nevie, kde sa to bude uplatňovať, kto to bude uplatňovať, kto bude napríklad platiť odvody a tak ďalej. Čiže niečo máme pripravené, nejakú variantu, ale čakáme, čo vyjde z legislatívy vlády. Hej, ale hovorím, máme na to čas do nejakého zhruba 10. mája. No, myslím si, že toto bude také najnáročnejšie obdobie, lebo ja keď tu mám napríklad Mira Poliačeka alebo Miša Budovca, chalani, ktorí sa majú na starosti hlavne tú športovú časť a prichádza obdobie, kedy napríklad príde obdobie okolo Vianoc alebo prídu prázdniny a všetci sa rozutekajú na dovolenky, tak práve vtedy im začína obdobie, kedy riešia hráčov, riešia nových trénerov, nové zmluvy. Myslím si, že v tomto období je to asi veľmi náročné, ale možno práve preto tu vás mám, lebo teraz prichádza obdobie, ktoré bude práve obdobie pre vás a myslím si, že také asi taká naozaj skúška, také najnepríjemnejšie, pretože toto je situácia, s ktorou nikto nepočítal, situácia, ktorú nikto nezažil. No a teraz vlastne prídu tie možno individuálne rozhovory a to znižovanie, čiže teraz vlastne vás čaká, možno, tak, že vám to stane 100% platu, lebo budete mať teraz najviac roboty. Tak určite počítame aj my, aj moji priami podriadení, že nejaké tie voľná, aj ako nebudeme sedieť v práci, keď poviem v úvodzovkách, nie je to čo robiť. Ale momentálne sa to strašne začne prelínať. Hej. To, ako ste hovoril, že tá práca generálneho manažéra, ktorá začne v tom prestupovom období alebo medzi po ukončení jednej sezóny a začiatkom druhej sezóny, tak dá sa povedať, že teraz už to začalo, hej. Že už sa začalo rozmýšľať, ktorým hráčom končia zmluvy. Hej. Máme hráčov, ktorým po ukončení jarnej časti tejto sezóny skončia zmluvy. A čo ďalej? Hej. Budeme ich nahrádzať. Čiže už ja myslím, že v hlave Mira Poliačka sa už rysuje, koho, kde, ako, za čo. A samozrejme, či niečo s realizačným tímom. Myslím teraz priamo realizačný tím, trénerský tím. Pretože čo sa týka toho rehabilitačného tímu a toho zázemia, to sme v priebehu nejakého roka poriešili a myslím si, že aj personálne je to dosť zastabilizované, čo sa nám ukazuje aj na zraneniach hráčov, nielen v A mužstve, ale v podstate celým tým mládežníckym futbalom. Takže určite on už v hlave má nejaké myšlienky, že ako budeme pokračovať ďalej. Len takisto ako ja, ani on nevie, že či to bude od novej sezóny, či tá nová sezóna, či sa stará ešte reštartuje, či nová sezóna bude tak, ako zvykne byť od toho júla, hej, od toho leta. Proste všetci žijeme v neistote. Hej. A to nie je len v tom futbále, je to v podstate vo všetkých sférach. Či už športových, tak aj ekonomických. Takže je to taká neistota a veľký, veľký otáznik. Myslím si, ale že čo sa týka možno vás ako osoby, tak asi to nedá sa o vás povedať, že tento človek má na starosti ekonomickú vec. Je to vyslovene taký ten kat v úvodzovkách. Vy to vnímate aj ako bývalý športovec, že proste mimoriadne citlivo. Ja musím na vás prezradiť, že podľa mňa, keby sme nemuseli, alebo keby sme tu dnes nesedeli v košeli a mohli by sme pri cyklistických dresoch, tak pohode, prídete spod Brezovej aj na bicykli. Takže celoživotný športovec, čiže takéto niečo ste vy vo svojej kariére nezažili. Aj keď teda ja musím povedať, že gro vašej kariéry začínalo sa futbalom, ale gro asi vašej kariéry bol ten ski alpinizmus. Ja som teda čakal, že Miro Leitner mi prezradí možno nejaké perličky na vás, ale dodnes sa mi už neozval, takže asi sú veci, ktoré nechal u seba. Ako je pravda, že k tomu športu, čiže aj k futbalu mám veľmi blízko.
Už len preto, že od 15 rokov, dá sa povedať 40 rokov, človek športuje aktívne. Športujem, dá sa povedať, celý život už na nejakej úrovni neprofesionálnej, lebo nikdy som sa s tým neživil. Aj keď som išiel na majstrovstvá Európy, tak dovolenka. Ale nie je to celkom pravda ten skialpinizmus, pretože viac menej ako veľa z toho môjho športového života. Začiatok bol futbal, potom atletika, ktorej som venoval možno 15 rokov. Mám odbehnutých 9 maratónov, kde som už potom dlhšie nebežal. Čiže pri tom maratóne som skončil. No a potom prišlo ako nejaký taký bombónik na nejakej takej pretekárskej úrovni, ten skialpinizmus, kde vlastne Miro bol ten, kto ma k tomu priviedol. Ale pretekal som s Igorom Fabriciusom vlastne väčšinu tej mojej športovej kariéry skialpinistickej som strávil na kopcach s ním. Či už v tréningoch, tak v pretekoch. No a potom už človek, keď zistil, že jednotlivé časti toho tela fungujú horšie, tak zisťoval, že čo ubližuje najmenej tomu telu. Keďže, ako som povedal, ten človek, keď toľké roky športuje, tak ten šport sa stane drogou. Takže nejaký pohyb ja som potreboval, aby som to srdce prepumpoval, to telo každé ráno rozhýbal. No a najjednoduchší sa mi zdal a aj sa stal ten bicykel, čiže ako nehanbím sa za to. Ten bicykel využívam dosť často, venujem mu dosť veľa osobného voľna, ale proste je to ako každý šport, človek vyfučí hlavu, vyprázdni hlavu a posilňuje to telo, čiže ako kým človek, ja hovorím, kým dokážem prehodiť nohu cez sedlo, tak je to v pohode. No, samozrejme, popri tom idem sa prejsť, aj vzhľadom na to zdravie, človek už nejaké má nejaký rok, nejaký krížik na chrbte, takže tie pásy samozrejme tiež rád zjazdujem, čo som si myslel, že asi po operácii, ktorú som absolvoval, sa už nebude dať, ale v pohode. Keď človek chce, tak sa dá. Keď sa bavíme o tom bicykli, tak ja len upresním, lebo v podstate ja som taký nadšenec horského bicyklu a všetko, čo sa deje v horách, či už ten skialpinizmus, alebo ten horský bicykel, a v tomto prípade sa bavíme o cestnom. Ja som tak, že ja radšej nech ma medveď naháňa, ako nejaký kamión zachytí. Naozaj v dnešnej dobe cestovať, ale určite ste pocítili teraz v tejto dobe, keď ste sa presúvali na ceste, že tých aut je trošku menej, takže trošku ten bicykel je lepšie využívaný. Ako určite na to sa dá zareagovať, pretože neviem, ja mal som aj horský bicykel, aj mám, ale nejak som neprišiel tomu na chuť, aj keď s Mirom Leitnerom sme to striedali, raz cestný, raz horský, keď sme spolu trénovali, raz beh, raz tie skialpy, raz kolečkové bežky. Ale tomu horskému som tak na chuť neprišiel ako tomu cestnému. Možno preto, že som dlhé roky žil na Vysočine, kde tie cesty sú trošku iné ako tu. Sú užšie, ale v horách majú pekné cesty porobené pre cyklistov. Čiže tam sa dá ísť po lesoch na cestnom bicykli. A proste viac ma lákal cestný bicykel a preto som aj pri ňom viac menej tak zostal. No a zareagujem, ako takú veľkú noc, ako tohto roku som ešte nezažil. Ako sám na cestách, na bicykli, neskutočné. Ako. Ale dalo sa iba po regióne. No tak to umie, dalo sa po regióne. No. Ale tak okres, Brezňanský okres je veľký. Keď si zoberieme od Telgartu až po Brusno, je možno 80 km, takže stovka sa dá najazdiť v pohode. A keď je celý deň voľný a krásny, takže dá sa. Dobre, tak v závere sme tak trošku odľahčili. V úvode sme sa teda rozprávali o tom, že o tých škrtoch a o tom, čo vás vlastne bude čakať na záver. Sme si to tak trošičku odľahčili, ale úplne ten záver relácie, ktorú máme už niekoľko rokov, tak patrí zase takému súboju. Máme tu, vy ste sa tam pozerali hneď, keď sme prichádzali sem, že je tam hokejový aj stolnofutbalový zápas, takže v podstate môžete si vybrať, lebo niekedy si futbalisti vyberú hokej, niekedy hokejisti futbal, ale väčšinou teda samozrejme každý k tomu svojmu športu.
Takže to je taký súboj medzi vami a mnou na záver a môžete si to tentokrát vybrať, či futbal alebo hokej si zahrať spoločne. Ako chlapec som si to vyskúšal, aj futbal, aj hokej. Ale keďže máme tu futbal, ako ten futbal asi. No dobre, tak úplne na záver, na odľahčenie, jednu takú športovú partičku tu na stoliku si dáme. No takže my na záver tradične máme pripravený futbalový súboj. Ja dal by som vám hodiť tú loptičku, ale už som ju chytil do ruky ja v rámci hygienických predpisov, že ja to tak hodím, no tak vidíte to. Vravíte, že ste to naposledy niekedy v mladosti hrali, v detstve. A toto sú väčšinou také veci, že hejha, no. Niečo riešiť. Takže gratulujem, bežne by som podal ruku. Ja, ale tak, hodil ste vy. Áno, ja som hádzal, takže takýchto útočníkov, čo zo strednej zálohy, čo by vedeli strieľať góly, tak takí by sa zišli. No, nám určite. Hľadáme, už ako ja som v športe a ne, možno, že budem musieť nastúpiť. Ja ešte by som sa možno spýtal, že aké sú plány, lebo určite ste plánovali nejaké turnaje. Viem, že sa blížilo taká storočnica futbalu v Podbrezovej, ktorá sa chcela síce oslaviť možno postupom do najvyššej súťaže, čo v tejto chvíli nie je úplne až tak reálne, ale samozrejme nie je nemožné. Ale tam ste mali naplánované v rámci tých oslav aj nejaké veci, ale čiže ako to je? Určite, popri tých bežných zápasov, bežných turnajov, bežných pretekov, ktoré my poriadame, alebo sme spolu poriadateľ v celokove v tom športe, tak tohto roku oslavuje náš futbal 100 rokov založenie, čiže sme pripravujeme, lebo stále sme to ešte nezrušili. Turnaj U19, 6 mužstiev na medzinárodnej úrovni. Malo by to byť koncom júla, ak sa nemýlim. 31. júla, áno. Áno, takže to sa stále pripravuje, no je to veľký otáznik. Samozrejme, pripravujeme aj tohto roku sme organizátorom Svetového pohára v Kolkoch. Tiež nevieme, ako bude nominácia, či to vôbec bude, pretože či budú vôbec tie jednotlivé zväzy kolkárske schopné nejakých víťazov poslať, prihlásiť na ten svetový pohár. Čiže tiež u nás v Podbrezovej pripravuje sa v jeseni tento turnaj, ale či to bude, dneska ťažko povedať. Slovenský pohár cyklokrosa robíme každý rok. Veľký otáznik. Takže všetko je to o tom, ako to bude nastavené ďalej a ako sa postupne ten život s koronavírusom vlastne rozbehne. Tak ja dúfam, že tá krivka pôjde čo najskôr dole a že čo najskôr sa ja v štúdiu už bez rúška s niekým tu stretnem. Každopádne ja som rád, že ste si našli čas, že ste prišli. Ivan Trajtel bol môjim dnešným hosťom, riaditeľ či už futbalového alebo športového klubu Železiarni Podbrezová. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. No a vy ste sa určite niečo nové dozvedeli. Zvyknem sa lúčiť tým, že vidíme sa aj na budúci týždeň, ale to v tejto chvíli samozrejme neviem ani ja. Každopádne ďakujeme, že ste nasledovali.